tvoj partner nechce sex. Myslím si, že toto už je docela dosť ako keby závažná situácia, ktorú naozaj treba riešiť. A každá žena by sa mala určitým spôsobom zamyslieť nad tým, čo tomu chlapovi ako keby dáva. Či mu naozaj vracia tú energiu, alebo je to tak, že ten chlap len dáva a žena nedáva absolútne nič. A týmto spôsobom to nemyslím tak, že chlapom by išlo len o to jedno, ale toto je taký ten docela dosť hlavný spôsob, akým ten muž dáva najavo tú lásku k tej žene. A samozrejme sú aj prípady, kedy napríklad chlap má toho naozaj že veľa, čo sa týka práce, že má napríklad voľaké dôležité projekty, ktoré musí dokončiť a do toho má ešte zamestnancov. Proste má toho naozaj veľa a vtedy nie vždy ten chlap má ako keby kapacitu rozmýšľať aj nad niečím takýmto a nemá na to ani proste energiu. Čiže samozrejme nie vždy za tým treba hľadať napríklad inú ženu. A to najlepšie, čo môže žena v takomto prípade urobiť, je sa to toho chlapa spýtať na rovinu, že čo sa deje. Pretože v inom prípade sú to len nepodložené domienky, ktoré v nás vyvolávajú akurátne tak stres a možno, že hnev. A povedzme si na rovinu, je to zbytočné.